Jednotné kontaktné miesta sú bezpečným priestorom so širokou škálou odbornej pomoci pre mladých, najmä nezamestnaných či znevýhodnených. Je to priestor pre inšpiráciu a objavovanie potenciálu, kde je každý prijatý, rešpektovaný a vypočutý. Zo štatistických údajov vyplynulo, že v Banskobystrickom samosprávnom kraji chýba koordinovaná podpora odbornej pomoci pre mladých nezamestnaných aj znevýhodnených ľudí a z tohto dôvodu kraj potom pristúpil na takéto inovatívne a aktívne riešenie tejto situácie. Na celom Slovensku je veľmi veľa detí, ktoré nemali toľko šťastia ako väčšina z nás. To znamená, že sa narodili v rodinách postihnutých chudobou a tým pádom nemali rovnaké štartovacie podmienky. A to je presne motivácia a dôvod, prečo sme chceli založiť Centra Space. Častokrát dieťa po návrate zo školy príde domov, kde sú nejaké sociálne rodinné problémy, ktoré nevytvárajú tie podmienky pre dieťa, aby sa tam cítilo tak, aby mohlo študovať, ale do toho Spaceu príde. Tam nájde jednak kamarátov, ale jednak aj dospelých ľudí, ktorí tomu dieťaťu pomôžu. Čiže unikátnosť tohto projektu je, že všetko je na jednom mieste. Je tu ten mladý človek nielenže vítaný, ale cíti sa tu dobre a veľakrát sa motivuje k ďalším veľkým zmenám vo svojom živote a myslím, že to je hlavná myšlienka pomáhať mladým ľuďom rásť, rozvíjať sa, pracovať s ich potenciálom, silnými stránkami, tak aby žili život, ktorý je iný a mnohokrát lepší v rámci nášho kraja. Jednotné kontaktné miesta majú veľmi veľa odborníkov pod jednou strechou a tí, keď sú napojení na sieť podobne orientovaných organizácií, tak spoločne to vytvára taký efekt, že tá pomoc dokáže veľmi širokú škálu tých problémov toho mladého človeka vyriešiť. Každé to centrum je niečím špecifické a tú špecifickosť dávajú tí jednotliví riaditelia tých jednotlivých centier Space. Problémy v južnej časti kraja sú trošku odlišné od severnej, od západnej, východnej, podľa skutočne takých tých unikátnych potrieb a vplyvom tých jednotlivých osobností tých vedúcich sa to líši. Sice vychádzame z jednotného rámca, ale z vlastnej skúsenosti vidíme, že každé to jednotné kontaktné miesto je špecifické a preto sa snažíme naše tímy podporovať, aby sa vydali vlastnou cestou. Za najväčšiu pridanú hodnotu konzorcia určite považujem ich podporu a expertízu smerom k projektovému tímu, k našim zamestnancom napríklad v oblasti vzdelávania a to, že sú tu a na mnohé z tých tém nie sme sami a že sme prizývaní do toho procesu tvorby. Vnímam to ako veľký prínos, že budú vznikať ďalšie jednotné kontaktné miesta naprieč krajmi, kde sa budú môcť medzi sebou rozprávať a zdieľať si skúsenosti, pohľady z toho celého procesu. Ja skutočne želám jednotlivým krajom, aby objavili ten potenciál centier Space. Toto je taká tá záchranná a ochranná sieť okolo školstva. Ja želám nadšenie aj pre ostatné kraje, aby to objavili a pustili sa nebojacne do tohto projektu.